Bohatý program v Šamoríne odštartoval už v piatok, keď sa na tamojšom cyklokrosovom okruhu konali preteky Európskeho pohára. Na štarte tak nechýbala medzinárodná konkurencia. V kategórii mužov do 23 rokov sa na štarte ukázali Dáni, Belgičania, Poliaci, Česi, Maďari, Rumuni a samozrejme aj 9 Slováci. Celkovo súťažilo 22 cyklistov. Preteky mužov do 23 rokov spadajúce do kategórie UCI C2 prebiehali na okruhu dlhom 2,3 km s tradične náročným terénom. This is my second victory in the UCI race this season, so that's something I'm very happy about. Najsledovanejšími ženskými kategóriami boli ženy do 23 rokov a juniorky. Každá z týchto vekových kategórií si išla vlastné preteky. No súčasne, ženy do 23 rokov urobili na okruhu 7 kôl, juniorky išli okolo menej. U žien do 23 rokov sa z víťazstva potešila Tereza Kurnická. Trať sa mi páčila, bolo to také akože pomerne hráve, to spravilo svoje, no ja som to na suchej trati netrénovala, ale táto mokrá bola super. Občas dosť ťažké, kde sa to akože moc zabáralo, ale super. Medzi juniorkami štartovala aj Viktória Chladoňová z Klimberg Sport Team, ktorá na slovenských cyklokrosových tratiach v tejto vekovej kategórii ešte neprehrala. A to isté si mohla povedať aj po piatkovom programe. Znova bola suverénne najlepšia. Aj druhá bola predstaviteľka slovenskej cyklokrosovej školy Sofia Ungerová. Od 12. do 16. novembra bolo Slovensko dejiskom medzinárodného cyklokrosového kempu v priestoroch športového centra X-Bionic Sphere. Mne sa veľmi páčilo, mali sme tam trénera z Anglicka a učil nás techniku a myslím si, že mi to veľmi pomohlo. Kemp ponúkol mladým cyklistom z rôznych európskych krajín nielen príležitosť na športový rozvoj, ale aj na získanie vedomostí od skúsených odborníkov v oblasti cyklokrosu. Juniori urobili na rovnakom okruhu v Šamoríne 7 kôl, takže mali menej priestoru na chyby. Tých sa najviac vyvaroval Maďar Sombor Čakáč zo Superior Racing Team, známa tvár z tohtoročného slovenského pohára v cyklokrose. Takáč totiž vyhral prvé 3 kola a v Šamoríne sa na Slovensko vrátil, aby predviedol ďalší dominantný výkon. Všetkých superov sa zbavil skoro okamžite a druhému v cieli nadelil neuveriteľné 2 minúty a 23 sekúnd. It is not really technical track, but with the mud it became really technical.